Ahoj, zdraví vás Milan Outdoor Bushcraft a hlásim sa vám z dnešnej túre, ktorá bude začínať na Mikulčinem vrchu a jedná sa o časť stezky Českém, Bílýma Karpatama a mieli by sme asi po 21 kilometroch skončiť ve Vápenkách, tam kde sme končili aj minulú časť etapy z Veľkej Javoriny. Dneska ide sem zas parťák Peťa. Dojída raňajky. My sa pomaly blížime k chatám na Mikulčáku a potom vyrazíme. Chceli by sme navštíviť aj rozhľadňu na Obecnicu aj s tým známym bistrem Vintrovka. Takže je 1. maj, super počasí, 8 hodín je ráno, cesta sem trvala trošku dlho, lebo predsa je to už od nás trochu od ruky, ale akože máme super čas, 8 hodín, počasí má byť nejakých 23 stupňov, takže ideme v kraťasoch od rána. Prechádzame okolo chaty Jana, také známe ubytovanie. Celkom pekné. A pokračujeme ďalej po žlutej a potom sa napojíme na červenú, na oficiálnu stezku Českém. Olala! Paráda! Krásne výhľady. Chalúbky, samoty, seníky. Dochádzame do nejakého sedla. To bolo Lopenícké sedlo. Tak sme v Lopeníckém sedle. 690 metrov nad morem. Tady hore sa ide po zelenej na Veľký Lopeník a tady po žlutej sa pokračuje cez Lopeník na červenú. A my sme sa teda rozhodli, že pôjdeme cez Lopeník na červenú. Peťa chce ísť síce hore po zelenej, ale to už niekedy inokedy. Nádherné lúky, bielokarpatské, paráda. Hore chaty na Mikulčinem vrchu. Najhoršie, co môže byť na stezce, sú asfaltky, ale bohužiaľ sa im nedá vyhnúť. Keď už je to tak naarendované, musíme ísť aj asfalty. Ale tí výhľady, okolitá príroda, to stojí za to. Len tam vzadu Lopenické sedlo. Po ceste máme takéto mravenická. Krásne. Plné života.
Tak teraz ideme zase takúto lesnú cestu. Skoro asfaltka, sypaná kamenkama, príjemné chládku. Z jednej strany iličnatý les, z druhej ihličnatý les. Sem tam aj listnaté stromy medzi tým, takže zmiešaný. Ale je to paráda. Pokračujeme dál. Tak mi niekto vysvetlíte, jak je možné, že na turistickém chodníku červeno značeném, ktorým vede stezka Českém, sú závody cyklistů. Už tady kolem nás prefrčal minimálne 30. cyklista s číslama. Keď niekto víte, tak mi to prosím vás napíšte do komentáru, proč to tady takto funguje. Ahoj, budete na YouTube? Áno. Čau. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. A sme vystúpali na takéto krásne výhľady zase na lúke. Oproti Lopeník. Na Mikulčín vrch, kde sme štartovali pred 2 hodinama. A ideme klidným tempem, neponáhláme sa. Užívame si to. Ale musíme dávať pozor, lebo každú chvíľu tady prefrčia okolo nás cyklisti. Majú tady nejaký amatérsky závod. A tady jede další. Vtáci nám zpívajú na cestu, kde sa nám dobre. Tak už sme vyšli z lesa, zas na lúčnej partie. A dole sú vidieť dedinky, mesta, mestečka. Uherský Brod asi. A nejaké tie dediny okolí. Opäť sú tu krásne výhľady. Tady sme sa dostali takému altánku, odpočívadlu krytému s lavicama a ze stolem. A je tu vyhlídkové místo, ideme sa tam podívať, jak to tam vypadá na druhú stranu. Vyhlídka na slovenskú stranu. To je vyhlídkový bod. Ulala, pekné, pekné. Takéto lúky tady. Pred nama veľká javorina, jelenec, nádhera. Sme dorazili na križovatku Brezová. Sú tady samé asfalty, vidíme. A je vlastne také sedlo, kde prechádza cesta. A my budeme musieť pokračovať tady tudy. No, tak tu nás chodník vede takýmto takú zarostlú mladinu.
Sa to snad za chvíľu vymotáme. A znovu strídáme les za lúku. Obec Strání. Pohľady na Veľkú Javorinu, Jelenec. A my pokračujeme túto slnečnú lúku. Tady. Tak tady sedlo Dubina. Sú aj takéto ďalší výhľady na Veľkú Javorinu. Tady. Toto bude co, Peťo? Kvietná? Dole? Alebo Strání? Tak pomaly sa blížime k rozhledni Obecnica a k bufetu Vintrovka. Tady pred nama je. Tak sme hore na rozhledni. Tam odtad Mikulčáku sme došli. Tak sme na Kamenej Boude. Je tady autiek na Václaváku. Na Boude. No, takže zistili sme, že máme ešte do odchodu autobusu fúru času. A od Kamenej Boudy nám tu zostávalo nejaké niečo cez 3 km iba do Vápenek. Hodín je málo. Síce autobus je tam, ale ten jede do Vesela až 3 hodiny. Všetkýma kotehúlkama, už zlámané lhoty, všetky dediny tam prejížďa. Tak sme sa rozhodli, že to potáhneme ešte aj dneska na Veľkú Javorinu a potom zajdeme do Vápenek už. Autobus, ktorý by měl jít nějak o 6 hodinách. Takže let's go! Veľká Javorina po druhé. Tak sme dorazili k Betinému Javoru. A na Javorinu máme 2,5 km. Takže 3 máme za sebou. Tady je krytý oný altánek. Lavicu se stolem v prípade núdze. Dúfam aj sa robí oheň niekto, bo vidíme dreva. A my pokračujeme tady na Veľkú Javorinu. Tak momentálne sa nachádzame v posledním stúpaní dnešního dňa na vrchol Veľkej Javoriny. Ale pred nama už je
vysielač. Zejdeme k chate holubyho, lebo ešte stále máme 3 hodiny času do odchodu autobusu ve Vápenkách. Takže po pár dňoch druhýkrát na Veľkej Javorine. Tentokrát ideme z tejto strany. Minule sme došli hen tak. A teraz ideme tady. A tady dole takýto pekný sešup. Ideme to posledné stúpaní zdolať. Tak sme na vrchole Veľkej Javoriny. Ideme ešte Holubyho chate. Toto sú pohľady na slovenskú stranu. Tady na Moravsku. Tady vysielač. Tak sme sa na Holubyho chate občerstvili. Nejak posledne. Majú tam dobrého čepovaného radlera. Pomelo, alebo co to bylo, alebo greb. Horškastý. Bylo tam kopu ľudí. Plná terasa aj vnútri. Cyklistů, turistů. Stretli sme tam našeho hokejistu Miša Nováka z Skalice. A teraz pokračujeme takto po hrebení z Veľkej Javoriny a budeme pomaly klesať do Vápenek, kde sme končili aj minulú časť z Tesky Českém. Ideš posledný pohľad na vykrývač. Musím sa povedať, že rozleňu, ale to je vykrývač. Tak schádzame už túto známu lesnú cestu do Vápenek. Po ceste do Vápenek je ešte možnosť si nabrať nejakú takú vodu tady z tejto strúžky. Tak kamarádi, sme v cíli. Po 31 kilometroch z Mikulčiného vrchu cez Veľkú Javorinu končíme znovu v dedine Vápenky, kde sme končili aj minulú časť etap z Tesky Českém Bílé Karpaty, kde si počkáme na autobus, ktorý nám ide za chvíľu. A posunieme sa potom ďalej za vlakem k nám dom. Takže vám všetkým ďakujem, kedy ste sa dívali, kedy máte rádi moje videá. Kto nemá odber, ešte dajte odber, dajte lajky, dílajte, píšte komentáre. A uvidíme sa pri ďalších videách, možno z Tesky České, možno z nejakých iných potulek prírodu. Čaves, lúči sa s váma Milan Outdoor Bushcraft.